moje svaly. Ja som pozerateľku. Banka má 1 miliard peniaz. To idem na to. Že mám tu len dobré zbranie. Sniper. Brokovnička. A brokovničku nemám. Brokovničku. Ty. Zabil si ešte zopár. Napijem sa. Coca-Coli. Ja, bola fajná. A už sa nebudem zdržiavať. Idem to vykradnúť. Asi už je to rok, čo som nebol vykradnúť túto banku. A stále ešte mi ostali peniaze. A pozrite, čo som si vybavil. Automatickú otváranie brány. Jej. Hlavne pôjdem zo predného chodu. Takto. Taká moja tajná cesta. Nie. Takto si zapakujem. A ideme na to. Nice. Keď idem vykradnúť banku, musím mať trošku silnejšiu zbraň. Hore ruky! Ukazujte, či máte najlepšie peniaze. Áno. Zhoverte si túto kartu. Dobre. Ukazujte. Poďte do výťahu. To máte takéto zabezpečené? Áno. Také slabo? Ha. Mám silnejšie veci. No, páče. Jo, to máš pekný kľúčik. Také silné. Kľúčik. Poďte. No, ideme napravo po zlato. Po zlato napravo. Ukazujte parkour. Kde ste? Urobte. A to neviete tak. Toto už viem. Toto je stará moja klasika. Takže choďte ďalej. Moje peniažky sú späť. Ok, choďte. Ok, nevadí. Som späť. Čo? Nič. Ukazujte, kde sú ďalšie peniaze. Áno. Poďte. Tu kto to rozbíte sekerové. To si robíte zo mňa srandu? To si robíte zo mňa srandu? Nie.
Ešte. Poďte. Zase bombu. Jaj! Rýchlo. Jau! Som dostal Poďte. Poďte. Aha, toto už... Choďte tam, do ventilu. Otvoďte. Choďte predo mňou. Juj, čo tu máte? Toto vám robí miliard. Choďte ďalej. Čože? To treba... že som mal ešte jednu. Ok. Otvárate tam tie dvere. Viete čo? Choďte sem. Sem, choď. Choďte tam. Choďte tam. Choďte tam. Bo vás zaselím. A čo so mnou chcete urobiť? Choďte tam. A čo so mnou chcete urobiť? Nič zlé. Nebojte sa, prežijete. Choďte len tam. No nezatvárajte ma, prosím. Nebojte sa, poslúchajte ma. Len tak ja si to viem vypočiť, lebo to mám sekeru. Nie, choďte tam. Čo ste urobili? Nič. A ideme na to. Zatiaľ ešte nepočujem sireny. Jaj! Jaj! Nie! Aj, utekám! Dostal som jeden hit. Kde je? Tu nabudem motorku. Jo. Rýchlo. Jaj! Boli s dvoma stranami. Kde? Neviem, kde mám ísť. Počuť, idem ako... Nie, radšej nejdem vedľa svojho domu. Musím sa mu stratiť. Jaj! Jaj! A teraz. Moja hlava. Tak, toto sa nedá preraziť nič. Nemohli odtiaľ to utiesť. Moja hlava. Točí sa mi strašne hlava. Jau, moja hlava. Kde sme? Kde idete so mnou? Do špeciálneho väzenia. Čože? Hádam nie do veľmi väčšieho prísne. Hádam nie do najviac prísnejšieho väzenia. Hádam to bude tak. Ale áno. Ale ne, čo som veľa vykradol, iba diamanty. Toto... Vykradli ste tu najviac zabezpečenú banku. No, to je pravda. Keby ma videl kamoš. Všetky veci. Mám dať? Áno. Môžem vám oseknúť hlavu? Nie. Ale... Je to peniaze. Potom mi dáte. Všetko. No, dobre. Sa ti položil minú.
Dobre, mám zdvihnúť ruky. Dobre. A ešte si daj oblečenie Ale to hádam inde. väzenské. Poď. Dávaj. OK, idem sa teda prezliecť, aby som trošku súkromie. Sa hambím, mám ho veľký.